Takže čaute ľudia, ja som Gabo X a prinášam vám teda tú slúbenú hru Slenderman, teda Slender. A dáme si, no, tohto v lese. Vpravo hore nemáte môj ksicht, lebo Korkis to neschválil, takže asi tak. Aj Westfall Chicken. No, áno. Takže je to hororová hra a musíme tu zbierať, nazbierať 8 papierikov, aby sme mohli vyhrať a ďalej neviem čo tam robiť, ale to už asi bude celé. A pokiaľ viem, tak prvý papierik by mal byť tu. A keďže ja vám to budem hučať, jak ožratý, nie? A možno, že aj ten. A mám tu voľaké lagi. To je zrejme zlé. Ale nie až tak. Ideme po cestičke. Lebo ja to vlastne nezvládnem. Pomoc! Ja to nechcem natáčať, teda aspoň to. Kde to? Aha! Papierik ďalší. Jo, to je veľmi zlé. Ale veľmi. Strašne. Pomoc. Nie. Ja to nechcem natáčať. Prečo som vám povedal, že to budem natáčať? No teda, ja sa ho nebojím, ja sa bojím len v lese. Toho Slendermana, žiadneho iného sa nebojím. Vám mám pravdu povedať. A hral som len dvoch. A mám 7 FPS, to je zlé alebo dobré? Mám povedať, ale ty vole, ja tam nejdem. O tomto môžete snívať. Ja tam vážne nejdem. To si nechám na posledný radšej. Ja sa poserem. Ľudia, ja sa poserem. Pomoc. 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 Kakám, cikám. Ja tam nejdem. Ja vám prisahám, že tam nejdem. Prosím, nech tu není ďalší papier. Prosím. Ja sa bojím. Myslí na naše pekne. Myslí. Na tú najkrásnejšiu vec na svete myslí. To zase tak krásne nie, ale pomoc. Ja serem. Už, gati. Mal som si zobrať plienku. Nie. Nie. Ja tam nejdem. Ježiš. Westfall Chicken má oči, lenže má spomenúť, viete? A to chce nehať samého. To je horšie ako amnézia, ty koksa. Nie, tam je ďalší papierik, prečo? Prečo je tam ďalší papierik? Can't run. Sa poserem ľudia. Pomoc ľudia. Ja vás tak, no, nežrať, neznášam, ale ja sa bojím. To je
Mám vyhovárať na Korkisa a Westfalčíka. No. Čo som povedal, že budem natáčať Slendermana. Prečo práve jeho? Bodavý ma už chytil, to mám za sebou. Tu nemusím srať ešte. Dneska nezaspím. Koľko hodín? 5? 6? Ježiš. Ježiši, kde je? Pomoc! Kam mám ísť? Kade? Kade to? Jo. Pomoc. Kam mám ísť? Koľko mám papierikov? 3? Za ne neviem, koľko mám papierikov. Pomoc! Ja to neprežijem. Sice dá sa to šprintovať, som zistil. No, nezistil, ale... Tak. Pomoc! Pomôžte mi niekto. Pomoc! Pomoc! Ja to tak neznášam. Tohto Slendermana toto... No, neviem či je najhoršie, ale počul som, že Slenderman Prison je najhorší. Lebo že ani neviete jaká, už sa vám tam zhrnie obrazovka. Monstrofobia, to je tiež dačo hrozné. Odkiaľ si ideme do toho... Zrejme. A vážne. Ja sa prestať ani nepozerám do bokov, nech ma nikto nezabijú. Slenderman. Slenderman? Ja ho neznášam? Slenderman? Hello. Slenderman. Slenderman. Haló. Haló. Nikto? Prečo? Si tu mám posrať. Tu mám aspoň spoločník, aby som sa nebal. Čo teraz? Tu... Nie! Prečo som sem išiel? Jo, východ. Pomoc. Není tu, haha, ja viem, že to není. Jo, ale vážne to není, to je dobré. Nechápem, prečo mi to laguje, keď mi to nelagovalo. Dobre, sa počkám. Hello, Slenderman. Pomoc. A ináč, toto mal byť halloweenský špeciál. Lenže ja už to točím deň potom, čiže neviem teraz, jak sa to má považovať. Neznášam Slendermana, neznášam. Haló? Haló? Ježiš, nie, nezabíjaj ma, dobre, ja poslúcham. Dobre, kľudni sa. Ja som poslúchal.
Nehaj ma, prosím ťa, o tu no. Ježiši, ďalší papierik. Jo, 4 z 8. Začni točiť Minecraft. Pomoc. Ja už to neprežijem. Prosím, nech ma už chytí, nech to mám za sebou. Pomoc. Pomôžte mi niekto. Napríklad stolčíkom. Pomoc. Než kedysi mi niekto povedal, že Slenderman má sako z Teska. Vraj bol vo výpredaji. Nie, toto je to hrozné, čo neznášam, čo je vždycky hneď ráno. Alebo tu by mohol byť aspoň to. Viem, že tu je papierik, teda vždycky to bol. Slenderman to ešte nie, to je dobré. Ježiši! Koso! No takže ľudia, dúfam, že sa vám tento... dúfam, že sa vám tento diel Slendermana páčil, prvý diel, samozrejme, a... dajte like, odber, komentujte, ale iba... proste komentujte. A hlavne zdieľajte. Hlavne, chápete? Hlavne. Tak čaute.